Čaute priatelia, počúvate, nedá mi to a musím sa s vami podeliť. Mne neustále chodia maily alebo správy na sociálne siete od klientov, ktorí sa ma pýtajú, či máme z našich krémov nejaký najštiplavejší. Ale prosím vás, najštiplavejší krém neexistuje. Keď chceš štiplavé, daj si čili. Ale extrémne umocnenie toho krému sa dá spraviť tak, že si ho natreš rovno po sprche. Vtedy sú pory otvorené a ten účinok toho krému je znásobený. A ja určite odporúčam teplý alebo studený, poprípade náš Magic, ale samozrejme je vynikajúci aj Cosmo alebo Bear. Takže tieto všetky naše diamanty ti dokážu spraviť takýto extrémny zážitok, že to brutálne chladí alebo to brutálne hreje. Takže o tom toto je, ale dôležitosť krému je v zložení. To, čo sa deje, keď to masíruješ a ide to pod kožu a hlavne ti to rieši tie problémy, ktoré máš. Takže toľko som vám chcel povedať. Majte sa krásne, užívajte si parádny deň. Čaute.